Feláci a feláčky, moje meno je Smena TV a vítam vás. A vítam vás z môjho ďalšieho videa. Toto video, čo budeme robiť, hádajte. Áno, presne tak. Áno, hej. Ja vám v tomto videu vám ukážem, aké používam na programy na táto čo je videa. No, už teraz vidíte, že používam Action. No ako prvý program je Action 3, je D3D Gear, ďalšie Dictors, ďalšie Fraps a ďalšie Open Breakfast Softwares. Tieto 1, 2, 3, 4, 5, tieto 5 programov používam ja. Neviem jak vy, no proste tieto programy podľa mňa sú najlepšie. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, hoďte like. Tí, ktorí ešte máte odber, pridajte sa fanúšikom. Tak a napíšte hociaký koment, či vám tieto programy pomohli. Fantasticky.